Kámo, čaká, ja sa viem vybúrať. Ja už nebaví život. Ja sa viem zabiť. Prečo tu... Ja zrýchlujem, vidíš to? Ja som zrýchlil. Môžem jednu vec, prosím. Jednu vec, no ja, tak ja už mne, promiň, ale mne už ty názor nezajímají, pretože to si bude tady forkovať. Ja som nechcel to povedať názor, ja som sa povedať, že my sa na to vysrať. No, ja prosím. Ja to skipnul a zakázal PDčkám do čkárne chodiť. Kámo, actually, Lato, že za každú hovadinu tu sme, aj keď proste to je sebec, reálne. Fú to čo dal, shot, ďalší shot. Dneska večer odmontujem šrot. Keď som na bare, tak som pozdý.